Takže čaute, to som ja Donet. Sľúbil som vám, že spravím tutoriál na Sony Vegas, tak tu ho máme. V tomto tutoriále si ukážeme úplne klasický začiatočnícky tutoriál na nejaké video s nejakým tým efektom. Takže je to vlastne aj také oboznámenie s programom. Není to nič, čo by ste nezvládli, alebo také niečo. Takže môžeme začať. Otvorím si Vegas. Ja osobne mám verziu Vegas Pro 9.0. Takže vyberieme si nejaké video, vlastne do ktorého budeme písať nejaký text alebo niečo. Ja si vyberem efekt ohňa. Mám to prehrám. Takýto efekt ohňa. No, je to taký klasický efekt, dosť často používaný. Dáme si ho na tretí riadok Sony Vegas. Tento vlastne mohol by som ukázať aj tutoriál, ako spraviť ten plameň, ale bolo by to veľmi dlhé, zrejme by sa to nezmestilo do jedného videa a potrebuje tam byť aj spolupráca Photoshop a takéto veci. Iné veci, takže no. Takže vlastne link na stiahnutie bude v popise. No tak natiahneme si to na akú dĺžku chceme, ja tomu dám 10 sekúnd. Dáme prehrať. Ono sa to vlastne, začne dávať ako keby odznova a odznova, proste ak to není dostatočne dlhé, tak sa to začne takto robiť. Takže tuto máme tie zárezy, kde sa to vlastne začína, čiže to je celkom dobré aj na obrázky, vlastne môže tam začínať nový obrázok, bude to mať taký efekt. Tak dáme. Klikneme sem pravým, dáme pravým klikneme a vlož text media. Napíšem tu down I'm proste len. Na 60-ku. Ja si tu nájdem takýto fajný font. No. Dám tu, toto sú rôzne takéto výbery, ale k tomu sa dostanem za chvíľu. Sorry, že som si nevypol Skype. No. Dáme draw outline. Pri ohni by sa možno aj hodila nejaká do červená, do oranžová. Alebo možno aj žltá, ale aby to bolo vidno, dám čiernu. Takto, hej. Takto ako je. Trošku sú to také rôzne efekty. Takto až riadne to dať. Taký pre strednú cestu si zvolím. Tieň nebudem dávať. 0. No. Tak to asi nebola 0. 0,30 zrejme. No. To by sme mali. Tak. Zavrieme. Dáme si tu na začiatok a ďalší text. Vlastne vy si môžete vybrať, nemusíte tam písať vôbec to, čo ja, tam určite nebudete písať. Dáme uvádza. S dĺžňami sú problémy hlavne v tých fontoch, napríklad tam nejaký font, vidíš tuto, no, ten vlastne to písmenko s tým dĺžňom vlastne nedá do toho fontu, takže, ale ja mám taký, čo ho to do ňoho dám. No, tu je, volá sa EXO2 stencil, neviem, či to dobre číta. No a dám čiernu. No aj tu dole. Čierna. Troška by som to viac zvýraznil. Dobre, všetko tak ako bolo uvádza.
posledný obrázok. Napíšeme tu tutorial. Znova ten istý font. Tutorial. Zase efekt čiernej farby. No, to by sme mali. Som to prekrylo troška, som klikol blízko toho, proste to sa dá vlastne hociako naťahovať, chytíte a budete to vlastne. Takže ja to dám tak, aby to bolo, sa taká modrá čiara zobrazí. No a teraz, aby bolo obrázok zarovno vlastne s tým textom, čo je, takáto modrá čiara sa ukáže a je všetko zarovno. To si všimnete aj sami. No prehráme si to. Zatiaľ to vyzerá takto. Nemám to presne načasované, čo som si všimol. No, ale ten efekt pozadia môžete mať proste hociaký, nemusíte tak ako ja. A hudbu si môžete vybrať taktiež podľa seba. Hudbu som k tomu nerobil efektovú, takže to je dosť na nič. Takže môžete si stiahnuť nejaký efekt ohňa. Ale ja tu dám nejakú trapnú pesničku z môjho výberu. Nemám nič, čo by sa tam takéto hodilo. Iba takéto somarinky. No ja tu dám, čo som mal. To je taká neutrálna, co ja tu dám. Skrátim si ju, tam kde to začne. To je jedno, ono sa tam ani vlastne nehodí. No, celkom k tomu ohňu. Tak už nie. No, hudbu by sme mali teraz. Chceme, aby sa nám ten text hýbal, aby sa s ním niečo dialo. Tuto máme, to ešte vypnem, tuto máme taký štvorček, bod panoráma ores. Kolieskom si to posunieme, aby sme mali v tom taký prehľad. Hej, no. Dajme tomu, že chceme, aby to šlo dohora. Od začiatku videa po koniec pomaly dohora. Klikneme na koniec videa. Klikneme sem a vlastne tu je to naopak. Keď dám do dola, tak ono to pôjde dohora. Čo je dosť zaujímavé. No, posunuli sme si to dohora. Zavrieme. Prehráme si to. Ide to dohora. Dobre, takto to môžeme spraviť na hociakých. Rôzne efekty. Na tento dám, že sa bude pomaly. Som to troška krivo, zle som to dal. No aj toto som dal krivo, ďalší fail. Tak to dám sem. A dám to, že sa to takto raz otočí za celé video. No. To je vlastne 360 stupňový uhol, to nám to píše. Zavrieme, znova pozrieme. Tam sa dajú takéto srandy robiť. No, na tutoriál dáme. Čo dáme? Že sa to... No neviem, že sa to, čo sa to... Že to zmenší, dajme tomu, takže natiahneme všetky strany. Nie, toto som nemal robiť. Ešte som zabudol na podstatnú vec. Treba vlastne, toto označuje ten hlavný bod. Toto je časová línia videa. Keď chceme, aby to robilo od začiatku až po koniec toho úseku toho textu, tak si klikneme toto takým štvorcom na koniec videa. A tam ten efekt spravíme. Tak. A môžeme si pozrieť celé video od začiatku. V podstate už hotové.
No, takže toto bol návod, ako spraviť úplne jednoduché, ľahké a neviem aké intro, alebo čo ja viem, čo to bolo, nejaké krátke video. Mal by to zvládnuť každý, v podstate to bolo také zoznámenie sa s programom. Takže tuto máme rôzny hlas, na tej hudbe môžeme stlmiť, vlastne je to dobré, že je to rozdelené na tieto riadky. Tu máme tú ten časový je nejaký prehrávač, alebo také niečo. Proste, no, ak sa chcete ďalej dozvedieť o ďalších, lepších, s lepšími efektami, tak nás nezabudnite odoberať a pozerať ďalej. Skoro bude ďalší tutoriál, čo ja viem, nejaké iné efekty, ako sme mali, čo ja viem, iné intra, alebo aké intra som robil iným let's playerom, alebo takéto. Nejaké rôzne tam boli efekty. Určite to nie je také krátke, ako toto intro, čo som robil. Určite to zabere aj viac času. To je len také jednoduché. Takže zatiaľ sa majte a nezabudnite odoberať náš kanál. A čím viac lajkov bude na tomto videu, tak tým viac dielov bude. Alebo vlastne podľa toho zistíme, či to bolo na niečo dobré, alebo ani nie. Tak zatiaľ sa majte.